Víkendové sneženie, ktoré v závere novembra na rozdiel od predošlých rokov v predstihu prikrylo bielou perinou Levoču i celé okolie, za každým evokuje príjemné pocity z blížiacich sa Vianoc. Neklamným znakom toho je i vianočný maxistromček, ktorý vyrástol v utorkové predpoludne na námestí pred historickou radnicou. A reálne však rástol v lesoch levočských vrchov, ktoré sú v správe spoločnosti Lesy mesta Levoča. Je to smrek, výška zhruba 13 metrov. Je vo veku cirka 30 rokov. Bol privezený z oblasti medzi Toriskami a Vinou. Výdatná snehová nádielka najmä v horných partiách levočských vrchov neuľahčovala lesákom jeho prevezenie do centra Levoče. Problém je s prepravou. Aj keď tu na Levoči je ešte len niekoľko centimetrov z oblasti, skadiaľ bol privezený, tak tam máme už 20 cm snehu. Aj pri samotnej preprave statného smreku sa kladol dôraz na spôsob jeho umiestnenia tak, aby neutrpel na svojej majestátnosti. Aby sa nepoškodili tie vetvy tohto stromu, je potrebné ho aj podložiť nejakým dreveným podkladom alebo nejakým iným spôsobom, aby celá váha stromu neležala na tých spodných vetvách, na ktorých je uložený ten strom na tej korbe nakladného auta. Pri výkladke a usadení vianočného stromčeka do pripraveného lôžka spolupracovali s lesákmi zamestnanci technických služieb mesta Levoča. Keďže vianočný strom na námestí je obdivovaný z každej strany, musí spĺňať viaceré kvalitatívne i estetické kritériá. Musí mať hustú korunu, preto je aj problém ten stromček vybrať, pretože musí byť osvetlený z každej strany od svojho mladého veku, aby tie vetvy tohto stromu neodumierali. Musí mať pomerne dosť veľkú hustotu, aby aspoň vyzeral takto ako tento stromček. Podľa slov vedúceho lesnej správy, na rozdiel od minulosti, v dnešnej dobe už nie je také jednoduché nájsť vhodný strom na účely vianočnej výzdoby mesta. Toto je dosť náročná úloha, trvalo to zhruba 2-2,5 dňa, kým sme aspoň tento stromček našli, pretože ten strom musí spĺňať nejaké estetické parametre a musí byť dosažiteľný aj technikou. Vianočný stromček na námestí ešte čaká na svetelnú výzdobu a rozsvietený by mal byť presne o týždeň v útorok 5. decembra večer, kedy do Levoče zavíta aj Mikuláš so svojím sprievodom. Celé podujatie začína o 17. večer, tak si ho nenechajte uísť.